Vitajte, priatelia. Dnes vám porozprávam príbeh o láske, ktorá kvitla medzi brázdami na poli. Predstavte si horúci letný deň. Slnko praží a mladý Matej orie pole so svojimi vernými voľmi, Ferom a Jurom. Aj keď sa voly pohybujú pomaly ako slimáky, Matej je trpezlivý. Vie, že dobrá práca potrebuje svoj čas. Zrazu sa vzduchom nesie najkrajší zvuk, aký kedy počul. Aničkin spev z nedalekej lúky. Jej hlas je ako med pre jeho uši. Hrabala seno a pritom sa na neho usmiala tým najkrajším úsmevom. Matej sa pozrel na svoje voly a zašepkal: Kráčajte, voľky, pomaly, by sme roličku zorali. V duchu im sľúbil večernú odmenu. Až si vás večer napojím, potom s Aničkou postojím. Táto myšlienka mu dala novú silu do práce. Keď sa slnko začalo skláňať k horizontu, Matej dokončil svoju prácu. Najprv sa postaral o svoje verné zvieratá. Dal im napiť čistej vody z Válova. Potom vyťahol svoj tajný poklad, prekrásne medovníkové srdce. S týmto sladkým darčekom sa vydal k Aničkinej chalúbke. Cesta mu bola dobre známa, aj keď už padla tma. Jeho srdce bylo čoraz rýchlejšie s každým krokom. Keď Anička otvorila dvere a uvidela medovníkové srdce, jej tvár sa rozžiarila šťastím. Objala Mateja a potom urobila niečo, čo nečakal. Otrhla vetvičku rozmarínu z kvetináča pri dverách a pripla mu ju na klobúk. Aby si vedel, že si ku mne nechodil nadarmo, povedala s láskou v hlase. A v tej chvíli Matej vedel, že každá kvapka potu pri práci na poli stála za to. Priatelia, ak sa vám tento príbeh páčil, nezabudnite dať palec hore a prihlásiť sa na odber nášho kanála. Budeme radi, keď sa s nami vrátite aj na budúce za ďalšími príbehmi z našej krásnej slovenskej histórie. Ďakujeme za pozornosť.